Tak ja sa športu venujem vlastne od mojich 5 rokov, keď som bola neposledné dieťa a rodičia ma dali na gymnastiku športovú. Tam sa začala vlastne moja športová kariéra celá, ktorej som sa športovej gymnastike venovala 8 rokov. A potom už po takom ťažšom zranení aj už také to bolo celé, tá gymnastika, proste mi to nesedelo už. Tak to sú už asi 4 roky, Viki, 5 rokov. Ja som v roku 2011 sám absolvoval celý rok sezónu ako bobista. Som celoživotný atlet, čiže mi to ostalo ako atletický tréner. A pred 5 rokmi zhruba Viki ako suseda na housebote teda prišla a ako bývalá gymnastka sa pýtala, že či by mohla robiť atletický viacboj alebo čo to obnáša. Tam sa to nejak celé začalo, zošla na tréning a už hneď od začiatku začala robiť slušné výsledky v atletike. No tak, Bobový zväz ma oslovil, že pátrajú po atletoch celkovo, lebo že som na to dobre stavaná, rýchla, silná a že teda či nechcem skúsiť ísť na Bobovú dráhu vyskúšať, že uvidím. Tak som si povedala, že prečo nie a mi to zostalo. Tak moja letná príprava bobistky vlastne je atletická príprava, kde sa snažím naplno vyšpičkovať každú moju dominantnú disciplínu, čo je hlavne skok o žrdí, skok do diaľky alebo 100 metrov prekážky. A vlastne trénujem akoby čisto atleticky, ale to všetko zahŕňa aj boby, že sila, rýchlosť a tieto odrazové schopnosti, čo je všetko dobré aj na ten bobový šport. Podľa môjho názoru z trénerského hľadiska nie je lepší spôsob, ako vyvrbiť najviac tie schopnosti atletické až do výkonnostného zaťaženia, to znamená, že smerom na tie súťaže. Keby Viki ako bobistka robila doplnkovú atletiku na tréningoch, tak by sme nikdy nedosiahli takú úroveň výkonu ako na súťaži. Takže podľa môjho názoru je dobré to súťažné zaťaženie aplikovať aj na ako Viki, ako na bobistku. Keď si spomínam na to striebro z tých olympijských hier mládeže v Lozan, tak sa mi určite vybaví taká radostná spomienka, že tie emócie všetky okolo toho. A bola to vlastne moja druhá bobová sezóna a od prvej jazdy som proste myslela na to, že sa tam dostanem a že by som chcela pomýšľať nad medailou. Čo sa vlastne po celej kvalifikácii, ktorú som vyhrala, sa to aj podarilo, to striebro, takže som spokojná veľmi. Tak začnem tými bobami. Chcela by som v nich asi dosiahnuť určite účasť na olympijských hrách, najbližších asi v Pekingu. A je akože úžasná aj tá myšlienka aj o medailu veľkú. A čo sa týka atletiky, tak tam by som chcela sa najviac posúvať svoje hranice. A po prípade aj tiež nejaké limity, či už to bude v skoku o žrdí alebo v nejakej inej disciplíne.